dostal som recept na kórejské kimči. No a samozrejme, nebol by som to ja, keby som ho hneď nevyskúšal aj urobiť. Z čínskej kapusty som odrezal časť hlúbika, tak, aby sa mi potom nerozpadávali jednotlivé listy. Táto moja čínska kapusta je dosť veľká, no a tak ju rozdelím na štvrtiny. Jednotlivé listy čínskej kapusty som osolil a uložil som ich do hlbokého plechu. Nasolenú čínsku kapustu som nechal odležať 3 hodiny, pričom zhruba každú pol hodinu som ju otočil, aby sa dobre vyluhovala v tej tekutine, ktorú pustila. A kým sa lúhuje čínska kapusta, nakrájam mrkvu na tenké slížiky. Na tenké slížiky som nakrájal aj bielu reďkovku. Por som nakrájal na tenké kolieska. Do hrnca som dal variť vodu. Do jemne variacej vody som pridal trstinový cukor. A ryžovú múku. Z vody, trstinového cukru a ryžovej múky som uvaril jemnú kašu. Toto je tá správna hustota, ktorú by ryžová kaša mala mať. Ryžovú kašu som odstavil zo sporáka a nechal som ju vychladnúť. Do mixéra som dal strúčiky cesnaku, cibuľu a nakrájaný zázvor.
A teraz som všetko rozmixoval do jemnej pasty. Čínska kapusta po 2,5 hodinách pustila už dostatok šťavy, ale ešte pol hodinu ju nechám odležať. Do vychladnutej ryžovej kaše som pridal pastu, ktorú som urobil z cibule, cesnaku a zázvoru. Pridal som aj štiplavú mletú papriku a všetko som spolu premiešal. No a teraz do tejto kaše pridám nakrájanú bielu reďkovku a mrkvu. A samozrejme, všetko spolu som opäť premiešal. Do hrnca som pridal aj nakrájaný pór, a teraz som do pasty pridal rybaciu a ústricovú omáčku. Všetko som naposledy dôkladne premiešal. Po 3 hodinách nasolenia som listy čínskej kapusty dôkladne opláchol pod tečúcou vodou. Samozrejme, z kapusty musíte vytlačiť čo najviac vody. Jednotlivé listy čínskej kapusty som dôkladne ponatieral pripravenou zmesou a uložil som ich do nakladacieho pohára. Zvyšok zmesi, ktorá ostala v hrnci, som pridal do nakladacieho pohára. Okraj pohára som dôkladne očistil papierovou utierkou.
Na kimči som uložil kamene na zaťaženie. Nakladací pohár som uzavrel viečkom a kimči nechám teraz pri izbovej teplote odležať nejaké 3-4 dní. Po 4 dňoch som pohár s kimči odložil do chladničky a nechal som ho tam dozrievať ešte ďalšie 2 týždne. No a po 2 týždňoch je na čase to naše kimči aj ochutnať. Ľudia, ak mám pravdu povedať, je to vitamínová bomba, ktorá mi naozaj chutí. Ak sa rozhodnete pripraviť kimči podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarilo. No a nakoniec vám zaželám už iba dobrú chuť.